Naša hokejová reprezentácia si z prvého vystúpenia na svetovom šampionáte napokon odniesla 2 body. Vítajte pri góloch, bodoch, sekundách. Do súbojov základnej A skupiny vstúpil slovenský tým víťazne, no proti outsiderovi sa poriadne natrápil. Taliansku pustil body. Po vydretom víťazstve sa o blamáž postarali nemeckí organizátori, ktorí najskôr pustili slovinskú hymnu. Po piskote našich fanúšikov ju zastavili, ale slovenskej sa hráči a fanúšikovia nedočkali. Neskôr sa však celému týmu za vzniknutú nepríjemnosť ospravedlnili. O prvé veľké prekvapenie šampionátu sa v našej kolínskej skupine postarali hráči domáceho Nemecka, ktorí zdolali USA 2-1. Hernú prevahu síce mali Američania, no parádne zvládnutá taktika a výborný výkon brankára Greisa vyniesli Nemcom cenné 3 body. Prvý veľký šláger v parížskej B skupine odohrali včera. Česko v ňom podľahlo Kanade 1-4. Slovenský obranca Edmontonu Andrej Sekera odohral iba necelé 2 minúty v 5. zápase štvrťfinálovej série play-off o Stanley Cup proti Anaheimu. Vo svojom 3. striedaní po tvrdom zákroku Getzlafa odišiel do šatne. Nie je vylúčené, že sa pre neho sezóna skončila. Dnes sú na programe aj 3 zápasy 30. kola Fortuna ligy. Poznáme zatiaľ polčasové výsledky. Martin Kližan neúspel vo štvrťfinálovej dohrávke na turnaji v Mníchove. Duel proti Korejčanovi Čungovi prerušili v piatok predážde za zastavu 4-6, 6-3, 2-3 z pohľadu nášho tenistu. Dnes napoludne však Kližan získal iba 4 fifteeny, prehral 3 hry za sebou a s turnajom sa rozlúčil. Úspešný slovenský plochodrážnik Martin Vaculík sa rozbehol do prestížneho 12-dielného seriálu Grand Prix cenným víťazstvom v slovinskom Kršku. Napriek ďalšiemu nahustenému programu si našiel čas, aby nás v Žarnovici pozval do svojej domácej garáže. V hale na Bratislavských Pasienkoch rozohrali finále basketbalovej Eurovia SBL. Domáci Inter, snažiaci sa o štvrtý titul v ére samostatnosti, privítal hráčov Komárna, ktoré nechýba v boji o trofej 5-krát z ostatných 6 sezón. Z titulu sa tešili len v roku 2015. Na dvojke po skončení futbalového zápasu Michalovce-Žilina uvidíte hokejový duel Nemecko-Švédsko. Užite si príjemný večer.